piče vyjebané, aby stará žena musela chodiť pešo, kurva, ani bicykel, ani kokot, ešte toto drevo nech sa potom prejebe a bude úplne, že super. Vy dva tam čumíte, že by ste im pomohli do piči, nečum toľko, lebo toto jablko bude skúšať hĺbku tvojho gágora. Jebem sa na to. Na budúce ujebem voľaký bicykel spred jednoty a môžem to jebať. Mazlíčku. Čo ti jebe, stará, skoro som sa dosrala. Ale čo som ťa? Vyľakala nebodaj. Hej, trošku som si crkla. Nebodaj zo mňa. Ale však jasné, že z teba. Však pozri, jak vypadáš. A to je chyba. Pozri sa na mňa. Aká som pekná, stará, múdra žena, som krásna ako toto jablčko. Červené, krásne. Nedáš si ho náhodou? Joj, ale asi nie. Daj si kvôli tebe som opiekla, ty rašpla. Jebane, skurvený, tak daj do piča. Hež, vypadnite do pičel, dojesem vzduchovku a spravím vás guláš. Odporné sovy pojebané. Piče na starú ženu si bude každý dovolovať, ale že by volak kto kúpil bicykel, to nie, kurva. Poďte, starenka, pôjdeme dnu a tam vám dám ťajíček a kávičku. To bolí, kurva, asi mám infarkt. Potrebujem aspoň borovičku alebo nejaký alkohol, lebo asi ma tu jebne.